Izak Sírsky nás nabáda bojovať o dušu každého hriešnika. V jeho slovách zaznieva echo mnohých svätých otcov, ktorí hovoria, že hriešnika máme milovať viac, než on miluje seba samého. Svätý Izak Sírsky však k tomuto povzbudeniu pridáva aj niekoľko varovaní, pretože takto sa vystavujeme silnému vplyvu ich hriešných skutkov. Svätý Izak Sírsky si je vedomý ľudskej krehkosti a sile pokušenia. Jeho varovania sú preto skôr radami, ako sa ubrániť pred nebezpečenstvom, ktoré na nás číha, keď bojujeme o duše tých, ktorí sa vzdialili od Boha. Jeho prvé odporúčanie vyzýva k udržaniu si čistého srdca spolu s neustálou prosebnou modlitbou. Takto, ako Izák hovorí, Boh uchrání tvoju myseľ od špinavých myšlienok, aby jeho cesta nebola nami zhanobená. Druhým odporúčaním je horlivé štúdium alebo čítanie Svätého písma so správnym pochopením, aby náš vnútorný zrak nebol pošpinený cudzími myšlienkami. Tretím odporúčaním je vyvarovanie sa dobrovoľnému vystaveniu pokušenia. Nesmieme preceňovať našu silu vzdorovať pokušeniu, pretože takýto postoj veľakrát vedie k pádu. Tieto tri varovania poukazujú na vážnosť a intenzitu duchovného zápasu, ktorú nesmieme podceňovať. Tak ako lekári si berú ochranné odevy, keď pristupujú k ohnisku nebezpečnej nákazy, tak by sme sa mali chrániť týmito odporúčaniami, keď sa snažíme pomôcť tým, ktorí sa vzdialili od Boha.